Myslím si, že sa mi niečo také nikdy nestane. Ale často sa mi o tom sníva. Vážne? Áno. Sníva sa mi, že sa vydávam v kostole kláštora celá v bielom. Otec Manuel sa ma pýta, či chcem snúbenca za manžela a ja hovorím áno. Čo je, milý, čo je? A tie sa mi sníva, že sa otec Manuel pýta snúbenca, či si ma berie za manželku. A on povie, ako by som si mohol vziať túto štetku. Milý. Andrea, prosím ťa, poď sem. Čo je? Vieš, čo je toto? Nie. Ten môj bláznivý syn Ivo dal výpoveď. A určite je to iba preto, čo dnes ráno videl. Nie. Teba. To, čo videl, nemá s týmto nič spoločné. Nie. Povedal si, že si ho vylúčil zo svojho projektu. Je to dokonalý hlupák. Zomrie od hladu. Ja mu nedám ani peso. Nerob si starosti. On si založí vlastný podnik. Ale choď, prosím ťa, Andrea, s tým podnikom nech ma nerozosmeje. Áno, áno, nesmej sa, otvorí si fitness centrum. A tvoja matka bude jeho spoločníčkou. Moja matka? No, tak to sa teda spojili rýchlejšie, ako som si myslel. Federico. Musíš sa s ním porozprávať. Ivo musí zostať v podniku. Je to tvoj syn, nie? Radšej nepokračuj. Navrhujem zmenu témy. No tak, Socorro. Tak mi to prosím ťa povedz, Socorro. Čo ti mám povedať, Alina? Potrebovala by som vedieť, ako by som konečne mohla získať nejakého chlapa. Ja to neviem, nemám na to proste tam. Myslíš si, že keby som to vedela, bola by som bez muža? No tak, Socorro, určite máš nejaké tajomstvo, ako na to. Aké tajomstvo? Nemám žiadne tajomstvo. Neviem, ako sa to robí. Nikdy som nejakého muža nemala. Ty si nemala muža? A čo Martin, otec? Že by Marta nebola tvoja dcéra? Čo? To áno, ale vlastne ani neviem, ako sa to stalo. Bolo to... Ako to, že to nevieš? Socorro, prosím ťa, snaž sa mi trochu pomôcť. Ja potrebujem vedieť, ako sa ti to podarilo, že si ťa nejaký chlap vzal. Nevydala som sa. Ani mi to nepripomínaj. Veľmi nerada o tom hovorím. Socorro. Ja. Pane Bože. Ty by si chcela zbaliť chlapa, Lina? Čo? Pýtam sa, či chceš zbaliť chlapa. No jasné, že chcem. Ja viem koho. Bobbyho, čo? No, ale nie. Asi si zdiel celkom vedľa. Vedľa? Zbláznil si sa? No. Z Bobbyho? Ty si vedľa. Ty si z neho vedľa. Ale nie, to nie je pravda. Bobby sa na mňa pozerá, ako by som bola vzduch. Pretože to robíš zle, Lina. Musíš byť šikovnejšia, musíš na to ísť inak, vieš? Lenže ako mám byť šikovnejšia, ako to myslíš? Ne, musíš si o ňom zistiť niektoré veci, napríklad... Napríklad, v akom je znamení, vieš? Vieš to? Nie, to neviem. No to je ale chyba. Pochop, toto je zásadná vec, to musíš vedieť. Pretože keď hviezdy hovoria nie, tak je všetko zbytočné. A vieš, že máš možno pravdu? No jasné. Ver kamošovi a začni si to zisťovať. Ja ti potom poviem, čo musíš urobiť ďalej. To zvládneš. Tak dobre, labu cez labu ste ma naučili vy. Čože? Nohu cez nohu. Tak je to lepšie. Isté, že som ťa naučila dať si nohu cez nohu. Áno. Ale to nie je jediné. Jediné, čo musíš vedieť. Je toho viac? Samozrejme. Ha. Napríklad. Pozdrav. Nie, nie, počkajte, ja viem zdraviť. Naozaj? Jasné. Uvidíme. Dobrý deň. Ako sa máš? Šibavá madam, som tu pol hodiny a teraz ma zdravíte? Nebuď vulgárna, Milagros, mne nešibe. Chcem vedieť, ako odpovieš na otázku. Dobrý deň. Ako sa máte? Aha, ale na kože. Áno, milý, odpovedz mi. Dobre teda. Dobrý deň. Ako sa máte? Dobre. Čo sa na mňa tak pozeráte? Tak čakám.
to dokážeš povedať len dobré. No dobré, tak dobré, madám. Aké dobré, madám, a nič viac? Odpovedá sa veľmi dobré. A vy? Už som vám povedala dobré, čo ste padnutá na hlavu, alebo ste hluchá. Bože, pomôž mi, toto je nad ľudské síly. Vstúpte, nech ste ktokoľvek. Mama, potrebujem s tebou hovoriť. Ja už idem. Dobrý deň. Čo? Ako sa máte? Čože? Čo? Vidíte, a vraj, že som nevychovaná. On to tiež nevie. Čo sa deje? Nič, a o čom chceš so mnou hovoriť? Povedz mi len jedno. Spojila si sa s Ivom a chcete založiť nejakú sprostú telocvičňu? To nie je nič sprosté. Áno, stala som sa spoločničkou svojho vnuka v podniku, do ktorého sa hodlá pustiť. Nie je to tvoj vnuk. Ak mu dáš nejaké peniaze, poviem mu, že nie je môj syn. Čože? Počula si dobre. Ty si sa asi zbláznil. Veď ho zničíš. To ma nezaujíma. Radšej pust ten nápad z hlavy a prinúť ho, aby sa vrátil do podniku. Ivo si so svojím životom nebude robiť, čo chce. Jasné, mama? Počkajte, počkajte. Prosím, hovoríš so mnou? Áno. Vážne? Áno, pán Bernardo. Tak mi rýchlo povedz, o čo ide. Ináč to pánu Pavlovi vychladne. O tom som s vami chcel hovoriť. Chcem mu to odniesť. Čože? Čo nepovieš? Myslím to vážne. Dovolte mi odniesť mu ten podnos. Ani náhodou. Ale prečo? Vám ušetrím robotu a trochu sa s Pablom porozprávam. S pánom Pablom. Tak dobre, s pánom Pablom. Sľúbila som mu, že ho prídem navštíviť. Už aj to pusť. Dovolte mi tam ísť. No tak, čo sa vám stane, ha? Môžeš vojsť. Ďakujem. Ramon, je teplo. Áno, ďakujem. Ďakujem. Mohla by som vedieť, čo to s tebou je? Nič, prečo? Dávno som ťa nevidela v kuchyni. Nechcem obťažovať po tej hlúposti, čo som urobil. Veru. Bola to poriadna hlúposť. Áno. Čo ti Roky nepovedal, že už som ti odpustila? Neveril som mu, ale odpustila si mi? Áno, nezaslúžiš si to, ale odpustila. Tak teda, tu máš kytička čerstvej zeleniny pre ženu čerstvú ako tá zelenina. Si taký milý, ďakujem. Ja sa asi celá roztopím, zelenina zo srdiečka. Nemáš za čo. Cukoro. Áno? Prosím ťa, nezjedz to. Nie? Nie. Daj to do vody a kedykoľvek. Áno. To uvidíš. Áno. Spomeň si na mňa. Áno. Môžem trhať listy? Áno. Miluje ma, nemiluje. Áno. A tak až k srdiečku. K srdiečku zeleniny? Možno aj k môjmu. Áno. Áno. Tak, dobré. Ahoj, ahoj. Páči sa ti? Áno, veľmi. Na čo pozeráš? Na podpis. Čo je s ním? Je tu Tito. Nevedela som, že kreslí. Ty to nevie držať ani ceruzku v ruke. Má určitý druh umeleckej paralýzy. Ale tu je Tito. Áno, to ja. Nerozumiem. Vieš zachovať tajomstvo? Samozrejme, že viem. Ale keď mi to nechceš povedať, tak mi to nehovor. Ale áno, poviem ti to. Prosil ma, aby som mu ho dal ako dar. Pre teba. Aby som povedal, že ho nakreslil on. Prečo by ma chcel Tito klamať? Pretože nemá odvahu. Na čo? Povedať ti, že ťa ľúbi.
Čo sa stalo? Odrazu si stíchla, čo je? Nepáči sa mi to. Ale veď je krásny ako ty, Milagros. Nehovorila som o obraze a nehovor také veci. Dobre. A čo sa ti nebáť? Že je ty to do mňa zalúbený. Nie som rada, keď sa niekto do mňa zalúbi. Prečo? Preto. Teda to znamená, že ty nie si zalúbená? Nie. Naozaj? Nie. Nikto sa ti nepáči? Pochop, to je niečo celkom iné, ako keď si zalúbený.